Volám sa Michal Celenga a týmto oficiálne oznamujem ukončenie mojej spolupráce s reštauráciou Azuro. Toto rozhodnutie nevzniklo zo dňa na deň, je výsledkom dlhodobého zvažovania, osobných aj profesionálnych skúseností a najmä udalostí, ktoré už neumožňujú pokračovať v práci spôsobom, ktorý by bol v súlade s mojimi hodnotami, odbornými zásadami a rešpektom k remeslu. Ako šéf-kuchár som vždy veril, že kuchyňa je srdcom podniku. Ak však prestane byť v rytme kvality, poctivosti a profesionality, je mojou povinnosťou odísť. Týmto sa jednoznačne dištancujem od aktuálne ponúkaných služieb, ako aj od spôsobu, akým je prevádzka v súčasnosti vedená. Po mojom odchode boli prijaté rozhodnutia, ktoré zásadne menia charakter reštaurácie a smerovanie, na ktorom som dlhodobo pracoval. Nejde len o detaily, ide o celkový prístup k hosťom, k servisu, k organizácii práce a k hodnotám, ktoré by mala kvalitná gastronómia reprezentovať. To, čo je dnes hosťom prezentované, už nereflektuje moju víziu ani štandardy, ktoré som sa snažil v tíme budovať. Rovnako sa dištancujem od aktuálnej kvality surovín a jedál, ktoré sú v reštaurácii servírované po mojom odchode. Počas môjho pôsobenia som dôsledne dbal na pôvod surovín, ich čerstvosť, správne skladovanie, výber dodávateľov a technologické postupy. Tieto prvky sú základom dobrej kuchyne. Bez nich sa nedá hovoriť o poctivom varení. Zmeny, ktoré nastali po mojom odchode, viedli k zníženiu kvality a preto je dôležité, aby hostia vedeli, že za súčasnú podobu jedál nenesiem žiadnu zodpovednosť. Vyjadrujem verejný nesúhlas s rozhodnutiami vedenia a manažmentu, ktoré podľa môjho názoru zásadne poškodili profesionálnu úroveň prevádzky. Mnohé z týchto rozhodnutí boli prijaté bez odbornej konzultácie, bez rešpektu k práci kuchyne a často v rozpore s dlhodobými štandardmi, ktoré som sa snažil presadzovať. Ako šéf-kuchár som vždy stál za svojím tímom a za kvalitou, ktorú sme spoločne vytvárali. Keď však vedenie ignoruje odborné argumenty a uprednostňuje krátkodobé riešenia pred kvalitou, je nemožné niesť za takýto smer zodpovednosť. Musím tiež otvorene povedať, že spôsob, akým sú dnes prezentované jedlá a ako je narábané s konceptom kuchyne, vnímam ako dehonestáciu mojej práce. Roky skúseností, kreatívnej energie, budovania tímu a nastavovania procesov boli narušené rozhodnutiami, ktoré idú proti všetkému, čo som sa snažil vytvoriť. Moja práca bola vždy postavená na poctivosti, remesle a úcte k hosťovi. Je pre mňa dôležité, aby bolo jasné, že súčasný stav nie je odrazom toho, čo som do kuchyne Azuro prinášal. Na záver by som sa chcel úprimne poďakovať všetkým sledovateľom, hosťom, kolegom a ľuďom, ktorí ma podporovali počas môjho pôsobenia v Azuro. Vaša dôvera, spätná väzba a podpora pre mňa znamenali viac, než dokážem slovami vyjadriť. Vážim si každého, kto ocenil moju prácu a teším sa na nové projekty, v ktorých budem môcť opäť tvoriť s čistým svedomím, slobodou a rešpektom k remeslu. Ďakujem vám.